Takže zdravím vás. Akurát sa nachádzame v Michali nad Žitavou v opustenom secesnom kaštieli. Krátko o histórii. Kaštiel bol postavený okolo roku 1900 v secesnom štýle na štýl holandských architektonických prvkov. Musíte mi prepáčiť, že video je dneska natočené v čierno-biele, ale vnútri je už strašná tma. A nemáme zo sebou baterku. Akurát kráčam po niečom mekom, asi nejaká vata. Ou! Tak sem by som padnúť nechcel. Ou! Chod do pivnice. No tu okrem paliet nevidím vôbec nič. Strašná tma. Strašná tma. Normálne vás bolo počuť, ak ste one kráčali. Chcel som ísť hore. V tej pivnici. Však pome. To nie je dobré. Pevné, či? No, to tak na, na mňa to je dobré, ale tak kuky, ty máš 120 kg. Ale nepôjdem, hore nepôjdem. A sú one, drevené. No však to. Jej. Tak slovo. Že na poschodie sa nejde, keďže sa nechceme zabiť. Ešte asi pôvodná drevená podlaha. Na podobnej podlahe som stál v Kunerade a tam to dopadlo veľmi zle. Sa to začalo podo mnou lámať. Tu som si až teraz všimol, že tu sú nejaké zamurované dvere, ale vidieť ešte drevené zárubne. Ešte aj peknú klembovitú strechu, respektívne strop. Tu je tá diera, kde som sa skoro prepadol.
Na to si dávajte, ak sem pôjdete na výlet, na to si dávajte pozor. Čo je tam? On? Nie, ona diera do pivnice. No? No. Čo robíš teda? Nerobím. Ja som išiel, ty kokos. Normálne ja som si to všimol až na poslednú chvíľu. Čo? Pohľad von. Tiež ešte pekné pôvodné drevené zárubne. Bohužiaľ, nedá mi to a rád by som išiel úplne hore, ale nebudem radšej riskovať. Tu asi boli elektroskrine. Aspoň tak to vypadá. Tu oproti tiež ďalšia opustená budova. Keďže kašiel sa nachádza v areáli, kde bola kedy bolo JRDčko, tak tam asi JRDčko malo kancelárie. Pohľad z hora. Ako môžete vidieť, tak káble a všetko je už niekde v zberných surovinách. Tu sú zvýšky vypínačov. Pohľad na schodisko z opačnej strany. Neviem, či by som po ňom liezol. A keď rád by som sa pozrel hore, čo sa tam nachádza. Ideš aj vyššie, či? Z výšky vchodových dverí. Pokiaľ nemáme svetlo? Ja iba na telefóne a to je predplatné. Pozri iba tu spodok, čo je akom stále. Jaj. Toto vypadá oné. Celkom pohode, aj keď je drevené, ale... To by sme sa dostali iba sem hore. Na pozor. Ďalšie poschodie, ale keď si išiel po tomto schodisku, tak normálne zo spodu padali. To reálne musí, keď má aké roky. Cca 120 rokov. Čo to má? 120 rokov má kaštieľ? No, keď bol postavený v okolo roku 1900. Ako rýchlo prebehneme. Keď sa to zrúti, tak potom... Ako skočíme dole. To voláme, ale požiarníkom.
sa vieš čo, Bože, to ohranom. Nie schodov. Ale tam čo máš ten prasknutý z ráno. Aha. Ja tam by som už ďalej asi nejeli, ono nešiel. Vieš. Ja sa, najmenej sa bojím tých schodov. Pohľad na prízemie je zmedzi poschodia. Stále rozmýšľame ísť, či neísť. Niečo na nový štýl, čo povedal Shakespeare, respektívne Hamlet v Shakespeareovej hre. Byť či nebyť. No čo, ideme hore? Pekne. A zvýšky káblov. Ja by som nešiel kúpiť hore asi. Ja tiež rozmýšľam ísť alebo neísť. Neviem. Ja by som to vybehnúť. Neviem, však... Nech Števo ide. On je najľahšie. No, presne. Dajte sa, idem tam. Choď iba, ja pôjdem za tebou. Choď. Choď, nie. Zvyčné škridly. Pôjde to je. Hej. Ale už hore nie, ten tam už nedám. A sme na prvom poschodí. Tu bol zrejme nejaký balkónik. Ešte vidieť pekné drevené zárubne. A tu ešte zvýšky rúr. Aká miestnosť. To zárubňa už vypadá tak, že každú chvíľu môže aj padnúť. Tam radšej idem. Ak pozerám, tak izby tu boli pomerne dosť veľké. A tu už bezzárubní miestnosť. Tu už je pôvodná strecha, ale plechová. Udrží. No.
Nie, to prepadne malé na... Opäť ďalšie zamurované dvere. Opäť nejaká rúra. A ďalšie káble. Pohľad zvonku. Opäť plechová strecha. Kaštiel má ešte jedno alebo dve poschodia, ale vyššie už nepôjdeme. To už riskovať asi nebudem. Aj to sa nevyzerajú dobré. Chodol mám tam, si hore sadím. Keď mi dáš 1 000 000 eur, nie som za... Ja si hore sadím, ja? Aj ty si sadíš hore? Nechoď mi to záberu. Už si to fotil. No to som nefotil. Tu mi behajú krkazy, ja neviem. No a tu bol asi nejaký krb. Bo také niečo. Tie zamurované dvere na prvom poschodí sú presne na tom istom mieste ako na prízemí, že by nejaký únikový východ. Ale to môže byť aj to bude oné, len obraz, ako zrkadlový tohto. Ale to vyzerá už krídle nejaké, vidí. Čo, to má iba... Neviem, ja by som... Na poschodie, čo hore? Asi. Kameraman Puky. Kameraman Martin. O, schodisko toto vypadá veľmi, veľmi zle, ale... Dobre, tak potom nebudú sa ešte horol, že skúť nechom to treba. Nielen chorový norežák. Dobre. Hore nejdem. Kvôli tomu, že sa bojím, však nebudeme sklamať. Aj to schodisko ma nemusí udržať. Takže toto je asi z Michalského kaštieľa asi všetko. Zdraví vás Púky. Budem rád, keď toto video budete zdieľať, komentovať, pozerať, lajkovať. A môžete aj ostatné. Zajtra, ak všetko vyjde, tak bude jedno fakt zaujímavé miesto. Toto je len taký predkrm, by som povedal. Dobre, majte sa. Čaute.